Dneska budeme otravovať ľudí, pokým mi nedajú ban. No my musíme teraz nájsť taký dom. A už vidím dom. Ideme do ňoho. A zavodzá mi tu taká tetka. Ideme do ňoho. Ak nebude zamknutý. Si priblížim kameru. Má zamknuté. Možno robí s frajerom niečo nekalé. Tak ideme do tohto. Dúfam, že nebude zamknutý. Ten je otvorený. Priblížim si kameru. Teraz len musíme nájsť toho, koho potrebujeme. Lebo asi tu nikto není. Tak ideme na inakší dom. Ideme tam hore. To pozrieť. Nefunguje mi auto. Už áno. A ideme. A tam už je niekto. Ideme. No, poďme na to. Dokonca aj 2 domy. Dáme najprv tento. Tam teraz niekto išiel, tak dúfam, že to nezamkne. Daj mi ban. Čakáme, pokým mi dá ban. Asi mi nedá ban. Tak tam mi nedá ban. Skúšame ísť do tohto. Ten je zavretý. Musíme čakať, pokým nám dá ban. Tak ideme do druhého. Tu budeme na 2 hodiny. Dostal som sa k niekomu tomtra. Toto, keď sme boli v reálnom živote a nie v Brookhavenu, tak toto keby urobilo moje auto, tak ja som kaput. Tak idem preč. Tak ideme pešo. Musím nájsť taký dom, kde stále tu niečo pípa. Nájdeme taký dom. Budeme čakať, pokým nás nevyhodia. Zatiaľ ukradneme niekomu. Niekto tu vykrada. A zatiaľ kradnem auto. Opa, som udrazil. Opa. A tam hore je voľaký dom, tak vyskúšame, či tam nás vyhodia. Tam už vykradajú. Máme 2 domy. Z toho musíme to robiť tak, aby nás vyhodili. Vyhoď ma. Idem dovnútra. A máme tu ban. Tak ľudia, toto video je u konca. Dostali sme ban. Ak môžete vidieť, že sme dostali proste ban, tak